oficiálne vítajte na druhom prešovskom cyklomaratóne tu v Prešove na hlavnej ulici, kde o chvíľku odštartujeme práve druhý ročník tohto podujatia, ktoré sa, myslím si, začína tešiť v Prešove mimoriadnej obľube, pretože v tomto roku je prihlásených vyše 200 účastníkov, teda ešte viac ako v minulom roku. Uvidíme, aké budú napokon presné počty tých, ktorí sa postavia na štart troch tras, troch okruhov, ktoré na vás počas tohto dňa čakajú. Ten najdlhší 42-kilometrový odštartujeme tu na pešej zóne a poputujeme 42 km až do jazdeckého areálu. V rámci druhého okruhu si urobia deti, pre ktoré je táto trasa určená, skratku, a namiesto toho, aby sa vydali cez mesta Sabinov a Veľký Šariš do jazdeckého areálu, tak si to skrátia, zo Sabinovskej pôjdu cez Šidlovec na Bajkalskú ulicu, cez cyklistický chodník, kde ich poprosíme, aby dodržiavali pravidlo jazde v pravom pruhu, výjdu na Mukačevskú ulicu, potom prejdú cez jazdeckú až do jazdeckého areálu, 4,5 kilometra, a potom ich čaká popoludnie plné hier, ktoré potrvá až do neskorších popoludnejších hodín. No a tretí okruh bude určený pre vozičkárov, bude už priamo v jazdeckom areáli a meria symbolických 100 metrov. Potom si vás všetkých, ktorí sa zúčastníte cyklomaratónu, počkáme a vyhodnotenie bude o 15. hodine a 15. minúte, kedy budeme oceňovať či už tých najlepších, alebo keďže ide najmä o rekreačnú formu a nie súťažnú, tak vyžrebujeme tých najšťastnejších, ktorí budú ocenení a odmenení skutočne zaujímavými cenami. No a to čakanie teda vyplníme, aby ste potom mohli čo najskôr odštartovať, pretože tu pri mne už máme aj zástupcov mesta Prešov a Prešovského samosprávneho kraja. Obe tieto samosprávy sa výrazne podieľajú na organizácii druhého ročníka Prešovského cyklomaratónu, takže dovolte mi privítať najskôr viceprimátora mesta Prešov, pána Štefana Kužmu, a poprosíme možno najskôr teda o pár slov pre účastníkov. Jediné, čo sa dá povedať, že je to nádherné. V Lani 200 bola to krásna akcia, ale to, čo dneska som videl a porovnal proti Vlaňajšku, tak to je úplne nádhera, ako rastieme. Druhý ročník a už 350 ľudí. No, jediné, čo vám chcem popriať, je, aby ste všetci zdraví, bez ranenia, bez defektov, bez poruch na bicyklov, došli tú svoju trasu, ktorú chcete. Prajem vám úspešný a aj šťastný, lebo niekedy aj šťastie treba. Šťastný cyklomaratón. Dovolte mi privítať aj ďalšiu zástupkyňu mesta, respektíve mestského zastupiteľstva, šéfku Komisie školstva, telesnej kultúry a športu, pani Renátu Fedorčíkovú. Ďakujem. Všetkým účastníkom chcem popriať čo najlepší športový výsledok a aby ste v šťastí a čo najlepším výkonom došli do cieľa. No a ako posledný sa k vám ešte prihovorí pán Miroslav Benko. Ďakujem veľmi pekne za slovo. V prvom rade chcem vás všetkých účastníkov pozdraviť od predsedu samosprávneho kraja, pána doktora Petra Chudíka. Všetkých vás pozdravuje a veľmi som rád, že aj Prešovský samosprávny kraj mohol finančne prispieť na takú peknú akciu. Všetkým vám prajem krásny deň a tú trasu si všetci užite. Pekný deň. 1, 2, 1, 4! Odštartované druhý ročník Prešovského cyklomaratónu.
Zakývaj do kamery. Vidím, že našim obličkárom sa zapáčilo. Tak a po tretíkrát, do tretice všetko dobré a ďalší okruh. Teda najrýchlejšieho, inak tá trasa mal si aj prejdenú predtým, ako bolo a ešte aj v tomto počasí. Som odtiaľ z Prešova, čiže to poznám a včera sme to boli, ale opačne, takže pohode úplne. Nič neprekvapilo na ceste? Nie, poznám už v podstate každý výmor, takže to robím. Takže sa išlo dobre, aj aktívne bicykluješ, alebo skutočne len rekreačne? Aktívne rekreačne. To znamená aj v nejakom klube, alebo skutočne len tak, ako čo príde? V súčasnosti už len čo príde, už v klube nie. A predtým? Predtým cyklistický Trnava, a teraz už len vyslovne pre radosť, lebo
človek, keď to chce robiť skutočne aktívne, musí mať najazdený 20-25 tisíc km ročne, lebo inak na týchto podujatiach je to trapenie a si to len znechutí, čiže aktívne hobby. Prajem pekný deň a za organizačný výbor týchto pretekov alebo tejto masovej akcie sa chceme poďakovať všetkým, ktorí sa tejto akcie zúčastnili a podporili tak aj charitatívny podtón tejto akcie a prispeli na veľmi dobrú vec. Verím, že ceny, ktoré budú vylosované, sa vám budú páčiť a že tak, ako sme prekonali rekord z prvého ročníka, na ďalší rok prekonáme rekord druhého ročníka. Takže ešte raz veľká vďaka vám, že ste prišli. Poďme si určiť itinerár, aby sme išli vyhlasovať. Punc medzinárodný, náš najvzdialenejší účastník, Mariuš Dubielo. No a poďme na najstaršieho účastníka. Arpád Čaplár prišiel z Komárna, opäť predpokladám. Minulý rok, keď si dobre pamätám, 78, tak teraz čo, 79? Presne, za po roka 80. Tak toto je fantastické. No povedali by ste na tohto mladého pána, že má 80, už takmer 79 rokov. Išlo sa ľahšie ako minulý rok? O 10 minút som mal lepší čas. Arpád Čaplár, najstarší účastník. Ak by ste chceli vedieť, tak najstaršia účastníčka mala 67 rokov. Áno. Aj preto klobúk dole. No a ideme ďalšiu kategóriu. Mali sme tu vozíčkárov. No a rozhodli sme sa teda odmeniť a odmena bola pripravená pre toho najpretekára na vozíčku. A my sme si povedali, že tým naj bude a je ten, ktorý je najmladší vozičkár. A to je Jakub Adam z Križovan. Tak ten bol úplne najlepší a veľmi sa z toho teší. Oplatilo sa prísť!
Výborné, veľký potlesk. Tak, toto je náš najstatočnejší účastník. Ešte spomenieme aj toho, kto bol najrýchlejší. A to bol, už sme si ho tu vyspovedali, Tomáš Olšavský. Triálový majster sveta Janko Kočiš. Lúčim sa s vami, želám ešte pekný zvyšok soboty a teším sa na stretnutie takto rok na 3. ročníku Prešovského cyklomaratónu. Majte sa pekne, ahoj!